Buenos días para todos. Good morning, everyone. Vítajte na tlačovej konferencii spoločnosti Sony. Prezident Sony Mobile Communications na začiatku zopakoval, aké produkty táto firma vlastne predstavila. V januári 2012 tu bola Xperia Z, o niečo neskôr Xperia Tablet Z, nasledovala Xperia Z Ultra a nedávno bol predstavený smartfón Xperia Z1, následne na to Xperia Z1 Compact. Pán Suzuki spomenul aj Sony koncept s označením Core, ktorý bude základom jej inteligentných náramkov. Konkrétnym produktom z oblasti inteligentných náramkov je SmartBand s pripojením pomocou NFC a Bluetooth. Ten má krytie až IP58, odoláva teda vode, dajú sa pomocou neho ovládať multimédia, monitoruje dokonca spánok a dokáže pripomienkovať udalosti. Jeho cena je len 99 eur. Náramok prichádza vo viacerých farebných vyhotoveniach. Špeciálna verzia sa pripravuje na majstrovstvá sveta vo futbale v Brazílii, kde je Sony oficiálnym partnerom. Podobne vytvárajú dizajnové koncepty aj ďalšie spoločnosti v rôznych farebných vyhotoveniach. V mobilných zariadeniach na SmartBand nadväzuje aplikácia LiveLock. Tá monitoruje celý váš život z hľadiska zábavy, aktivity na sociálnych sieťach a komunikácie. Na týchto záberoch potom vidíte, ako vlastne funguje aplikácia LiveLock. Základom sú dlaždice v spodnej časti aplikácie, ktoré obsahujú dôležité informácie. Napríklad počet krokov, spálených kalórií, realizovaných fotografiách a podobne. Pomocou aplikácie LiveLock vidíte priebeh dňa od prebudenia, prvých kontaktov napríklad cez Gmail, prianí k narodeninám, vrátane prezerania fotiek z narodeninových darčekov. They couldn't wait for me to wake up. They were so excited. They prepared so many presents. And they couldn't wait till I opened them and see all those handmade creations made with so much love and so much passion. That made me really, really happy, and it made a really good start of the day. Ako ukazuje aplikácia LiveLock, po raňajkách sme nasadli do auta, prešli cez most a dostali sa do Dánska. V Dánsku sme navštívili Legoland a tu spolu s deťmi prežili naozaj zaujímavé chvíle. Po obede nasledovala prechádzka a LiveLock zaznamenala aj počet spálených kalórií. Domov sme sa opäť dostali autom, pričom si môžete prezrieť aj hudobné skladby, ktoré sme počúvali počas cesty. Po návrate domov sme už nič ďalšie na tento deň neplánovali, objavila sa však návšteva, s ktorou sme ešte prežili ďalšiu oslavu, ako to je vidno na fotografiách. Pán Suzuki predstavil aj reálny koncept inteligentného náramku, v ktorom je už integrovaná kamera. Táto môže automaticky vyhotoviť záznamy dôležitých udalostí vo vašom živote aj bez smartfónu v ruke. Nasledoval vrchol tlačovej konferencie a to bolo predstavenie smartfónu Sony Xperia Z2. This is the Sony's newest flagship smartphone, Xperia Z2. Ktorý už má integrovanú aplikáciu LiveLock. Ten má pri rovnakom pôdoryse, ako mala Xperia Z1, zväčšenú uhlopriečku displeja až na 5,2 palca. Vylepšené bolo aj používateľské prostredie nad operačným systémom Android. Celkový dizajn ostal zachovaný, je to odolná sklenená plocha zo spodu aj z vrchu, odolnosť voči vode a hliníkový rám. Vylepšenia sa dočkala aj kamera, ktorá teraz pri nakrúcaní videa umožňuje rozlíšenie až 4K. To potom presne odpovedá aj konceptu 4K rozlíšenia v ďalších produktoch od Sony, ako sú televízory či projektory.
only Sony delivers the full 4K experience across hardware and content. Na týchto záberoch potom vidíte, ako bol zaznamenaný 4K obraz v uliciach Barcelony a priamo po prepojení na 4K Sony televízor bolo možné jeho prehrávanie cez HDMI kábel. This is one way we have redefined the smartphone. Xperia Z2 comes with apps like those. Ďalšie vylepšenia sa týkajú aplikácií, ktoré sú naviazané na fotoaparát v smartfóne Xperia Z2. Pridané sú nové efekty, populárne rozostrenie pozadia pri fotografiách, kreatívne efekty a video s možnosťou spomaleného prehrávania. V prípade spomalenia sa prehráva až 120 záberov za sekundu a spomalené video vyzerá veľmi zaujímavo a hlavne plynulo. Pri telefóne Xperia Z1 sa stali populárne zábery s rozšírenou realitou. Teraz sa k tomu priradili aj zvukové efekty pre ešte lepší zážitok. A pridané sú aj ďalšie efekty z rozšírenej reality. Zvuk z lietadla pozná asi každý a pri dlhých cestách to naozaj nie je nič príjemné. Sony preto už v minulosti uviedlo slúchadlá s potlačením hluku. Teraz sa celá elektronická výbava na potlačenie hluku presúva do smartfónu Xperia Z2 a pracuje naozaj efektívne. Na týchto záberoch potom vidíte simulovaný efekt nasadenia slúchadiel pri pobyte v lietadle. Takto má dôjsť až k 89% potlačeniu okolitého hluku. Aj displej je pri Xperia Z2 vylepšený, ide o triluminos displej s rozšírenou farebnou paletou. Použitý je IPS panel so širokými pozorovacími uhlami. Smartfón Xperia Z2 je založený na štvorjadrovom procesore Snapdragon s frekvenciou 2,3 GHz, má batériu s kapacitou 3200 mAh a zadná kamera má rozlíšenie 20,7 megapixelov. Telefón bude dostupný na svetovom trhu od marca. Nasledovalo predstavenie tabletu Xperia Z2 tablet. Je to najmenší a najľahší vodeodolný tablet na svete s 10,1 palcovým displejom. Vo výbave je 8 megapixelová kamera v zadnej časti, štvorjadrový procesor Snapdragon s frekvenciou 2,3 GHz, veľká až 6000 mAh batéria a stupeň krytia je až IP58. K tabletu patrí aj dokovacia nabíjacia stanica, diaľkové ovládanie a handsfree súprava. Dokovacia stanica má vo výbave aj výkonné reproduktory. Posledným predstaveným zariadením bol smartfón Xperia M2. Ten má uhlopriečku displeja 4,8 palca, obsahuje NFC snímač, 8 megapixelovú kameru a štvorjadrový procesor Snapdragon s frekvenciou 1,2 GHz. Xperia Z2, Xperia Z2 tablet, and Xperia M2. These are truly one Sony product that will wow you.